Núkaj hlavu. Neubliží jej určite? Nie. Ešte skôr je ona ho poškrabe. Navlíkaj deti. Ja ti filmuj to celé, natáčaj video radšej. Dzesi joj, to tá tvoja debilná taška. A ja nebudem, ja sa nechytím. Za nohu Ty robíš video? Prečo neznám, Ako video tam robíš? čo rúšal, tam lápim, vyskúšaný. Čo tam je? A druhá nie je? Tam pošla to. Si Do opäť buntra. zobrala ten foťák. Nie, asi nie. No ja. Zavolaj mamku, nevezmu. Mama. No choď po ňu. Ty sa trošku mocuj, lebo ty iba sedíš. Ty nevieš nič. No ťahaj si ju. No choď. Ja ju nechytím. Mali ju chytí, ja ju nechytím. Že ju vyberú, ne? Samko, to ty čo s ňou robíš? To ona dneska má dobrý cvik teraz z telesnú. Ne? A už má ruku asi. Mokrú. A to čo? Nie no, že možno, že bola slízka. Už nesfotím nič. Tu máš.